Dobrý deň. Dovoľte, aby som vám predstavil náš Dension konfigurátor, ktorý je určený pre správny výber Dension adaptérov pre vaše auto a autorádio. Ako prvý krok sa klikne na Dension iPod, iPhone, USB adaptéry. Druhý krok klik na konfigurátor adaptérov. Tretí klik konfigurovať, kde sa vám zobrazí tabuľka s značkami automobilov, pre ktoré sú Dension adaptéry vyrábané. Vybereme si napríklad značku Škoda. Vybereme si model auta, do ktorého ideme vyberať adaptér, povedzme Octavia. Teraz sa vám zobrazia roky výroby auta, treba vedieť rok výroby auta, povedzme, že je to nové auto, 2009 vyššie. Teraz sa nám tu zobrazia modely autorádií, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou sú dodávané do týchto nových aut značky Škoda. Povedzme, vybereme si najpredávanejší Columbus. Posledný krok je stlačenie tlačítka Done. Na obrazovke sa vám teraz zobrazí, na monitore sa vám zobrazí, čo ste zadali. Čiže značka Škoda, model Octavia, rok výroby 2009 vyššie, rádio Columbus. A na žltej šípke dolu sú uvedené adaptéry, ktoré sú vhodné pre tento typ auta a autorádia. Povedzme, že chcete autorádio vybaviť Bluetoothou sadou plus prehrávačom USB, iPod, AUXu, tak kliknite sem na tento adaptér. Vlastne sa vám zobrazí jak popis adaptéru, funkcie adaptéru, pre ktoré autá sú vhodné, návod na obsluhu a príbuzné produkty, ktoré je možné k tomuto adaptéru dokúpiť. Tak isto samozrejme cena a možnosť pridania do košíka. Pre iný adaptér sa stačí vrátiť späť na konfigurátor adaptérov a vybrať zase iný adaptér, ktorý chcete hľadať. Ďakujeme za pozornosť.